Anky spomínal, že v roku 2000 sa im ozval ešte neznámy muž Andrej Kiska, ktorý im vlastne pomohol v tom čase s ochránkou vtedajšieho Dalaj Lámu. A dnes tomu, že ako to dnes prebieha tento rok? To je celé iné. Pred tými 16 rokmi, keď som sa dozvedel, že tu Dalaj Lama príde, tak som sa pravda, že zaujímal, kto to organizuje, ako to organizuje. Našiel som telefón na tých, ktorí to organizujú, a zavolal som, či vám nejak nemôžem pomôcť. Nechceli sme to pôvodne, ale... Taký pred, tak ideme ešte raz. Napína medzi časom neprišiel. Prvýkrát tu bol Dalaj Lama v roku 2000, a keď som sa dozvedel, že má prísť, tak som si našiel číslo na tých, ktorí to organizujú. Zavolal som, povedal som: dobrý deň, tu je Kiska z Popradu, môžem vám nejak pomôcť pri organizácii? Oni povedali: nie, všetko máme zabezpečené, ale o deň neskôr sa ozvali, že žiaľ im vypadla ochranka, že či im neviem finančne pomôcť na to, aby mal Dalaj Lama tu počas pobytu ochranku, čo som spravil veľmi, veľmi rád. Takže to bolo prvýkrát, odtedy som mal možnosť sa s ním niekoľkokrát sa osobne stretnúť, diskutovať. Aký je váš možnosť vzťah k buddhizmu? No, viem, že ste aj napísali jednu knihu, ktoré aj spomínate, nejaké myšlienky. Buddhizmus je pre mňa filozofia. Filozofia o tom, ako by sme možno mali žiť. Že našim najväčším nepriateľom v živote je naša vlastná hlava. Že zmyslom života, tým takým najvýraznejším, alebo možno najzmysluplnejším, je pomoc druhým, obetovanie sa pre druhých. Že ten, kto dbá o šťastie vlastné, býva často nešťastný, a najšťastnejší sú ľudia tí, ktorí dbajú o šťastie druhých. A to sú veci z buddhizmu, ktoré sa mne osobne veľmi zapáčili. Dalaj Lama vždy vyzýval, aby sme my tu, ľudia v Európe, ostali verní svojmu náboženstvu, aby sme hľadali v ňom. A na záver, aj keď vojdeme do Biblie, tak ale aj do iných náboženstiev, prídeme na to, ako sú si náboženstva podobné, koľko majú spoločného, že majú základ rovnaký. Láska, odpúšťanie, porozumenie. A práve dnes sa teším na túto diskusiu. Viem, že Dalaj Lama teraz, keď bol v Curychu, tak mal stretnutie s viacerými, mali spoločné stretnutie s predstaviteľmi viacerých náboženstiev, aby ukázali, že skutočne tie základy sú rovnaké. A v každom náboženstve žiaľ sa nájdú aj fundamentalisti a extrémisti, ktorí dokážu zneužiť náboženstvo, ale že náboženstvo má spájať. A ľudia, ktorí skutočne uznávajú tie hodnoty náboženstva, tak nachádzajú dobro a chcú pomáhať. Ďakujem. Ďakujem.